Pamätáte si na nášho štvornohého kolegu Maxa? Začiatkom novembra sa mu podaril husársky kúsok. V bývalom závode Petrochema Dubová zadržal trojicu zlodejov. Po 8 rokoch vernej služby ho čaká zaslúžený odpočinok. Maxo, ak by si mi rozumel, tak by som ti chcel poďakovať za 8 rokov tvojej poctivej služby, že si stále odhodlane spracoval a tešil sa do každej jednej služby so mnou. Teraz ťa už čaká iba zaslúžený dôchodok u nás doma v rodine a na rozdiel odo mňa ty už ráno nebudeš musieť stavať do roboty. Tak a Maxa nahradí Enzo. Enzo, a ty to nebudeš mať vôbec jednoduché, pretože Max nastavil laťku poriadne vysoko. Tak sa teš. Max je úradujúcim majstrom Slovenska v klasickej kinológii. Ďakujeme, Max.